Ahoj Zlatino, ahoj, dúfam, že ma vidíš. Chcem ti len povedať, že ťa strašne moc ľúbim a že ti prajem krásne meniny. A že ja som proste určite chalan, ktorý ťa nebude obfesovať len keď budeš mať meniny. Mám ťa hrozne moc ráda, aj keď som možno teraz troška zrnitý cez túto kameru a tak verím, že moje objatie ti bude proste menej zrnité a tak. A ja teraz neviem čo povedať, lebo ja neviem, proste prvýkrát ti gratulujem na meniny, ale mám ťa hrozne moc rád. A mrzí ma, že teraz nemôžem ísť s tebou. Ale niečo pre teba mám. Počkaj, to nájdem. No, keďže mi ešte nedošiel ten darček k tebe a neviem, akú máš adresu, to mám pre teba takú maličkosť, ktorá ťa určite poteší. A je to toto. Wow. Je to Enjoy. A je celoriešková. Vidíš celoriešková, to tu máš napísané, no, že asi to nevidíš prečítať. A tak, ale ona sa tu na teba počká, aby si nemyslel, že ti teraz papám. Ja si ju pekne odložím, toto. Si ju odložím a budeme ju potom papať spolu. Prípadne ty mi nemusíš ani dať, ale ja ťa nebudem krmiť, lebo ťa mám hrozne moc ráda. A proste strašne, ty si pre mňa celý svet a tak a tak ja mám pre teba ešte taký malý dáček, ktorý sa ti nebude možno páčiť tak veľmi ako ten Enjoy, ale musím zhasnúť, aby si ho videla, lebo ty máš rada atmosféru a ja tiež hrozne. Teraz nebudeš nič vidieť, ani mňa, môj zadok. A pozri, to je pre teba srdce zlato, to sú sviečky. A ja by som teraz chcel byť úplne strašne s tebou a dokázať ti, že ťa ľúbim. A tie srdiečka budú celý život a nebudú len cez tvoje meniny. A tak ti prajem krásne meniny a naozaj sa na mňa môžeš vždy spoľahnúť, lebo ťa mám hrozne moc ráda. Teším sa na ďalší deň s tebou a ďalší a celý život. Pa, uži si to, moja láska. Potom si to užijeme ešte spolu, keď sa vrátiš. Toto nezabudnem oslaviť. A dobrú adresu mi daj, aby som ti mohol poslať darček.